Takže guys, vítajte u nového videjka a dnešné videjko je po prvýkrát z Forza Horizon 4. Ani neviem, o čom toto videjko malo byť, ale v poslednej chvíli mi napadlo, že čo tak si nevyskúšať maximálnu rýchlosť môjho Porsche, predsa len mám ho nové, tak viete tak to budem robiť v dnešnom videu. Ale najprv musíme nájsť diaľnicu. Keby som vedel, tak by som aj išiel tam, ale absolútne neviem, kde je. Asi si za chvíľku pozriem na mapu, ale skúsim ešte nájsť. Tu je to také, neviem, asi fakt pozriem na mapu. Takže kde to je? No dobre, tu je tá diaľnica, tuto to budeme skúšať. A ja si toto pekne označím sem. Tak, dobre, a ideme tam. A rovno môžeme skúsiť aj rýchlosť tuto na tejto ceste, predsa len sú tu zákruty, tak schválne, jak rýchlo to pôjde do zákrutách. Takže ideme 190, 200, skoro 200. Ježiš, teraz som sa trošičku vybúral. Nevadí, ideme. Takže 150, musím ale dávať aj pozor na cestu. Táto pre istotu, keď tak zacenzurujem, neviem, čo to je presne, ale pre istotu. No dobre, ideme. Už tam bolo 200, som videl, ale teraz ideme po nejakej... toto nikto nevidí. Že si vracam čas, to není čítovanie. To není vôbec čítovanie. To je funkcia v hre, sa tomu hovorí. A ja iba tú funkciu využívam. Takto to funguje určite. No dobré, ale chcel som ešte povedať, že ideme po nejakej takejto lesnej ceste, po nejakej kamennej. Dobre sa tu driftuje, ale ja moc nemám rád tieto kamenné cesty. Lebo auto bude špinavé a jedno s druhým. A dobre, zrovna som hovoril o špine a teraz máme čisté auto tej kaluže. No dobre, takže tuto za chvíľku odbočíme, dúfajme už na normálnu cestu. A jasné, normálna cesta, normálna. Konečne. A túto môžeme tiež vydupnúť aspoň nejakú dobrú rýchlosť. Takže 200 aspoň, no dobré, 210, 220, 230, poď, 240 tam bolo. 250, dobre, zostáva už pár metrov, 270. Dobre, sme tu. A my nejdeme okolo celého kruháča, poďme proste s kratkou. Tak a proste poďme. Poďme proste na diaľnicu. Takže. Dobre, takže. Prečo hovorím to slovo? Takže stále. To je jedno. Tak ideme sem, už ideme 250, 260. To je v pohode rýchlosť, ale hlavne pozor na auta. Ježiš, tu je zase kruhový objazd, brzdí to, dobre? Zabrzdili sme a ideme teraz ide tá práva diaľnica. Takže 150, 200 už pôjdeme. Nice, toto som hrozne zvedavý na tú maximálku. 250, prečo idem v protismere? 270, 280, pekný interiér. 290, poď 300, 303, dobre, ideme 300. To už je docela dobrá rýchlosť. 310, 320. Keď tak toto Porsche mám nové, som ho na aukcii kúpil za 900 000. Bol to deal docela, lebo iné tieto Porscheaky idú okolo 1 300 000, čo som pozeral. A ideme 330 skoro. To si myslím, že je maximálka, ale pôjdeme ešte vydupnúť dačo rýchlejšie. Lebo myslím si, že to je... Ježiš. No, tak a na toto pamätajte, nikdy sa neobzerajte počas toho, čo idete. Lebo vidíte, ja som sa napríklad neobzeral a havroval som do auta. Takže vždycky dávajte pozor na cestu, keď šoferujete. No nevadí, takže ideme znova. Takže ja si myslím, že toto bude aj maximálna rýchlosť tých 329. Ale popravde si aj na druhú stranu myslím, že by sme z tohto auta mohli vydupnúť aj dačo viac. Lebo predsa len
330 je docela dobrá rýchlosť, ale podľa mňa by sa dalo aj rýchlejšie. No dobre, takže tuto už máme. Toto je kruhový objazd a teraz sa tu asi otočíme. Pôvodne som toto video chcel ukončiť tu, ale proste som si povedal, že poďme ešte ďalej. Takže ideme proste ešte ďalej. Ježiš, trošku ťukanec nevadí. Takže ideme ďalej. Dobre, kadiaľ sa ide? Počkaj, musím. Ja som pri tom bol len teraz. Musím celé kolečko behnúť. Tak. Ježiš, uhni, kámo. Dobre, tuto ideme. Doprava. A ideme znova v protismere. No dobre, toto je kopec dole. Tu by sme to mohli trošku aj vydupnúť. Takže 250 už pôjdeme. OK, 260, 270, 280. Za chvíľku to bude 300, ale to je klasika. To poznáme každý 300. To vieme ísť. 320, dobre. Stúpa to, počkaj. 337. Poď, 340 je to tam. 345. Je to tam. Dobre, asi nedáme rýchlejšie. 347, to je dosť rýchle. To som ani nečakal, že toto pôjde toľko. To som popravde ani nikdy nevydupol. No dobre, by the way, kvôli tomuto autu som si aj premenil moju HPZ-ku. Neviem, či úplne ide vidieť, ale mám tam napísané My GT3 RS. To znamená v preklade z angličtiny moja GT3 RS. To som si dal kvôli tomuto autu, by the way. No dobre, tuto máme kruhový objazd, takže jump. A asi už rýchlejšiu rýchlosť nedáme, mi dá čo hovorí. Ale môžeme sa aspoň pokúsiť. No dobre, tuto už je kruháč, tuto už proste nevydúpneme nič. Takže guys, ďakujem za pozeranie a dajte like a dovidenia.